Tento kolotoč. Vy spochybňujete moc koňa želaní? Nie, isté, že nie. Splní aj najtajnejšie priania. Kráľ hlavne potrebuje kráľov. Je na čase, aby si našiel vhodnú ženu. Najmä, ak sa tak deje na Vianoce. Tvoj záujem je čisto profesionálny, však? Samozrejme. Nezmeškajte premiéru. To najvzácnejšie, čo máme, je láska. Romantického príbehu. Mám pocit, že ten muž ťa miluje. Na svete nie je nič, čo by som si želal viac ako byť s tebou. Kolotoč vianočných želaní. V piatok o 20:30 na Doma.